sa stalo? Ty vieš, čo sa stalo. Zlo je tieň, ktorý existuje mimo náš svet. Ona je doteraz najstarším, za kým sme sa kedy stretli. Čo to má so mnou? Kliatbu. Tom Cruise. Tá kliatba sa nedá zrušiť. A Russell Crowe. Neviete, čo robíte? Ja presne viem, čo robím. Sa postavia najtemnejším silám. Ona si vás vybrala. Nemôžeš uniknúť. Múmia. V utorok o 20:25 na Pluske.